Ahojte, ja sa volám Adam Eliáš a tuto sa začína náš dokument o Stupave. Našu cestu začíname pred kultúrnym domom, vedľa ktorého sa nachádza miesto, na ktorom sa každú sobotu konajú trhy. Kvet vďaky pripomína oslobodenie Stupavy na konci druhej svetovej vojny. Nachádzame sa pred kostolom svätého Štefana. Prvá zmienka o tomto kostole siaha do 14. storočia. Kostol bol pôvodne postavený ako hrad a začiatkom 18. storočia bola pristavená kaplnka. V roku 1764 začali Palfiovci rozsiahlu rekonštrukciu. Kostol nadobudol väčší rozmer a rekonštrukcia skončila v 1767 a chrám bol posvätený. Sme v Zámockom parku. Je tu Stupavský kaštiel a futbalový štadión na Zelenom dvore. Každý rok sa tu odohráva slávnosť Deň zela. Pôvodne na mieste Stupavského kaštieľa stal vodný hrad. V roku 1280 bol dôležitým strediskom paštunského pánstva. Ničivý požiar v roku 1947 zničil pôvodnú krásu a rekonštrukcia nepriaznivo zmenila jeho vzhľad. V súčasnosti slúži kaštiel ako dom sociálnych služieb. Synagóga sa nachádza v centre Stupavy a postavili ju v roku 1803. Slúžila miestnej židovskej náboženskej komunite pre bohoslužby. Uprostred hlavnej siene sú 4 valcovité stĺpy, ktoré nie sú klenby a delia priestor na 12 častí. Na klenbách a stenách sú ešte viditeľné krásne maľby z kobaltovej a tmavo-červenej farby. Židovská synagóga v Stupave je kultúrnou pamiatkou zapísaná do zoznamu pamiatok v roku 1988. Naša cesta po Stupave končí pred miestnym úradom, kde sídli primátor a mestská rada. Dúfame, že sa vám naša prehliadka páčila a prídete sa do Stupavy pozrieť aj osobne. Alex a Adam Eliášovci.